Ahoj Makačka, vítam ťa pri ďalšom našom tréningu. Dneska sa zameriame na spodnú časť tela, precvičíme zadok a stehná a budeme budovať presne tam tú silu a pevnosť, kde potrebujeme. Sústreď sa dnes na každý pohyb, každé opakovanie, snaž sa danú partiu precítiť a ak by si nevládala, daj si pauzu a postupne sa potom k nám pridaj. Dôležité je, aby si to v svojom tempe dneska odmakala. Takže dneska bude pozostávať tréning iba z jednej série s tým, že v tej sérii budeme mať až 5 cvikov. Každý cvik si opäť prejdeme, techniku vysvetlíme, ukážeme a tak ďalej a budeme aj mať po 4 opakovania, aj budeme mať niektoré cviky na čas, na stopky. Takže let's go, poďme na to. Tak a začneme samozrejme čím? Rozcvičkou. Takže ako prvé si dáme klasické drepy, dajme si, že 10 opakovaní. Drepy, techniku sme si už vysvetľovali, ale ešte ju v rýchlosti vysvetlím. Postoj viac ako je šírka ramien. Ak by si mala problém ísť dolu, že ťa moc nepustí, kľudne si tie nohy skús dať širšie a prispôsob si to, tak dáme si na rozcvičku 10 opakovaní drepov, kľudne si tie nohy môžeš dať širšie, s tým, že tlačíš zadok dozadu a dolu. Dolu nádych, hore výdych. Kľudne v rýchlosti si dajme 10 drepov. Dobre, a dáme si ešte otváranie bedier. Takže chytím sa steny alebo niečoho a idem. Najprv idem také kruhy zvnútra do vonka. A idem zvonka dovnútra zase. Veľké krúžiky rob. A ideme druhá strana. A zvonka dovnútra. Dobre. Tak a môžeme ísť na samotný tréning. Prvý cvik, ktorým začneme, bude drep, ale s tým, že dolu podržíme chvíľonku, pár sekúnd. Takže a pôjdeme na počty opakovaní, dáme si, že 10 opakovaní na začiatok. Takže postoj a idem do drepu, podržím a vrátim sa späť. Čiže nie sú to také klasické rýchle drepy, ale ideme s podržaním dolu. Takže pripravím sa, nastavím sa a ideme na to. Do drepu idem, podržím v tom chvíľku a vrátim sa cez päty hore. Sa drepov máme za sebou a ideme na cvik číslo 2. Druhý cvik následuje glute bridge s výdržou, takže láhneš si na chrbát v rýchlosti blesku ako ja a položíš chodidla na zem a pôjdeme, že zdvihneme boky hore, spevním úplný zadok, úplne ho zatiahnem jak skala a budem sa snažiť v tomto vydržať 30 sekúnd. Ten pohyb ide cez päty, čiže ja tlačím cez tie päty, hore zdvihnem boky a chcem cítiť hlavne zadok, nie kríže. Takže poprosím stopky a ideme 30 sekúnd. Jeden, stop. Dobre. Tretí cvik. Split squaty na mieste, alebo inak povedané výpady na mieste. Takže postoj si dám na šírku bokov. Urobím krok dozadu. Toto bude tá moja vzdialenosť, v ktorej budem robiť tie výpady na mieste. Dám si ruky v bok.
Nohy nemám za sebou ako modelka, ale vedľa seba. Prsty dám pekne od seba, budem tlačiť chodidlom predným do zeme a pôjdem s nádychom dolu, s výdychom hore. Hej? Čiže toto je výpad na mieste. Čiže dobre si rozlož nohy, daj si ich od seba, nemaj ich za sebou, nemáš aj lepšiu stabilitu. Pevne drž aj ten stred tela, vystretá pozeráš pred sebou a budeme robiť 8 opakovaní na jednu nohu, 8 opakovaní na druhú nohu. Nehrbíš sa, nepredkláňaš sa, máš zafixované lopatky a pozeráš pred seba. Dolu nádych a hore výdych. Takže poďme na to. Samozrejme, že tie výpady robíš, pokiaľ ťa pustí. Ak ťa nepustí hlbšie ako mňa, to vôbec nevadí. Urob výpad, pokiaľ ťa pustia. Hej, tvoje kĺby. Takže ideme 6, 7 a 8. Výborne. Vymením strany a to isté ideme na druhu. Ja sa aj troška natočím, nech ma vidíš z iného uhla. Idem z tejto strany. A ideme. A ešte jeden. Super. Tak, posledný, robím si srandu, predposledný cvik, ideme, lastovičku. A dáme si takú lastovičku, že s oporou, s pomôckou. Takže idem k stene, alebo nejaký, že pevný bod si nájdem doma, alebo kde cvičím. Chytím sa. A teraz, tou rukou, ktorou sa držím steny, tak na tej nohe budem stať. Hej? Ruku si dám druhú v bok a pôjdem. Veľmi jemne mám ohnuté toto koleno, na ktorom stojím. Na tej nohe, ktorej stojím, mám ohnuté kolienko. Už ho ale nekrčím viac. Držím sa tej steny a pôjdem pekne do predklonu. S tým, že chrbát je natiahnutý v neutrálnej pozícii a pekne sa vrátim späť a koleno zdvihnem hore. Čiže vyzerá to takto. Nádych, výdych. Nádych. Ukážem teraz, jak to určite nerobiť. A podobne. Čiže nechcem moc to koleno ohnúť, ani sa nechcem hrbiť. Chcem byť pekne so spriameným chrbtom. Koleno mám veľmi jemne ohnuté a urobím peknú lastovičku. Dáme si, že 8 opakovaní na jednu nohu, 8 opakovaní na druhú nohu, takže poďme na to. A ešte jeden. Cítila si to zadné stehno? Ten zádok? Áno? Tak si cítila. Dobre, poďme na druhú nohu. Takže tá ruka, ktorá sa drží steny, tak na tej nohe, ktorá je bližšie k tej ruke, stojím. Dobre? Hovorím to jak pre oných, ale pochopila si, dúfam. Ideme na to. Super, máme za sebou predposledný cvik a čaká nás ešte jeden, tak let's go! Ideme do wallsitu, ideme do dosky, takže predstav si, že sedíš na stoličke. Len tá stolička neexistuje a už určite nie je pod tebou. Takže je to neviditeľná stolička, nájdi si pevnú stenu, opreš sa o ňu, ako keby si sedel na stoličke a pôjdeme na čas. Takže pusti si 30 sekúnd, priprav sa a ideme! Môžeš si aj zameditovať rovno pri tom.
Opri si hlavku, chrbát je opretý, môžeš si kľudne ruky položiť na stehná a snažím sa v tomto vydržať 30 sekúnd. 10 ešte. 5, 3, 2, 1, stop.
skvelá práca makačka. Máme za sebou ďalší tréning. Dnes sme si opäť trošku zamakali. Dneska to boli nohy a zadok. Takže dúfam, že si dobre zamakala, že to budeš zajtra pozajtra trošku možno cítiť, ale však o tom to je. Takže pochvál sa a vidíme sa čoskoro. Takže zatiaľ čau!